Oznám pre dôchodcov. Vážení dôchodcovia, prosím, pozorne počúvajte. Chceme vám oznámiť, že konečne my, ako dôchodcovia, vieme, kam patríme. Je to pre nás strana Srdce, Vlastenci a dôchodcovia. Zapamätať si ten názov je ľahké, pretože my, dôchodcovia, máme srdce ešte stále na tom správnom mieste. My sa už nenecháme klamať sľubmi politikov zas a znova, veď vieme, že všetci nás potrebujú pred voľbami, aby sa im zdvihli preferencie. Varí ešte niekto politikom, ktorí nás doposiaľ viedli? Asi už málo kto. Každý jeden nesie zodpovednosť za marazmus, ktorý tu nastal. Mali možnosť a takú obrovskú šancu postaviť mladý štát, Slovenskú republiku na nohy tak, aby svietila v strede Európy ako maják prosperity a dobrého života pre každého. Zachovali sa ako veľmi zlí a neschopní správcovia štátu. Dalo by sa povedať, že ich počínanie sa podobá skôr márnotratnému synovi ako dobrému a rozumnému hospodárovi. Priatelia, nenechajme sa ďalej klamať sľubmi politikov. Všetci pred voľbami dôchodcov spomínajú v superlatívoch, všetci sa o nás bijú a sľubujú, ako nám chcú pomáhať a ako im na nás záleží. Opak je pravdou. Už zavadziame, sme na príťaž a v Národnej rade nás zastupujú len na oko. Radi by nás dôchodcov odhodili do starého železa. My im ale dokážeme, že s pribúdajúcimi šedinami nám rozum neodchádza, práve naopak. Vekom a životnými skúsenosťami sa nám vycibril zmysel byť rozvážnymi a nehrnúť sa bezhlavo do všetkého, čo veľakrát až po čase ukáže, že to má neblahý dopad na zdravie ľudí, životné prostredie a vôbec na kvalitu života každého z nás. My dôchodcovia máme ešte elán a energiu a čo je nenahraditeľné, s vekom nám pribudli vedomosti z praxe a nehanbíme sa používať zdravý sedliacky rozum. Preto sme sa rozhodli, že prostredníkom na zastupovanie našich požiadaviek a obhajobu našich práv už v parlamente podporovať nebudeme. Chceme sa zastupovať sami, my, dôchodcovia, lebo najlepšie vieme, čo nás trápi. Zároveň chceme, aby v našej spoločnosti bol počuť náš názor a začali si všetci uvedomovať, že v dôchodcoch je veľká sila. Vedie nás takmer 1,5 milióna. Preto v parlamente pri vážnych rozhodnutiach naše slovo nemôže byť len poradné, ale musí mať váhu a dôležitosť. Musí nás byť počuť, že tu nechceme, aby si imigranti z tretích krajín chodili cez našu hranicu ako na promenáde. Všetci vieme, že tomu sa dalo veľmi ľahko zabrániť touto vládou, veď mali v parlamente väčšinu a takisto aj vlády minulé, kedy si mohli v parlamente odsúhlasiť, čo len chceli. Keď tvrdia opak, klamú. Klamú usmiatými tváričkami z televíznych obrazoviek, z tlačoviek, z billboardov, s bezduchými heslami. Ľudia, preberme sa, veď sa nám chichúňajú za naše peniaze. Myslíte, že niekoho z nich trápi, že nemáte na zubára? Že za lieky dáte štvrtinu vášho dôchodku? Že vám mnohým dôchodok nestačí na slušný život ani na polovičku mesiaca? Koho z nich trápi, že šetríte tak, že v zime znižujete kúrenie? Že niekoľko dní pred dôchodkom vám zvoní v peňaženke pár drobných mincí a veľmi rozmýšľate, či vám to vyjde? Koho z nich zaujíma, že ste celý život tvrdo pracovali a máme právo na dôstojnú jeseň života? My sami sme si strojcami vlastného šťastia, preto rozhodnutiami vo voľbách môžeme ovplyvniť kvalitu nášho života. Volám sa Jozef Tokár, som podpredsedom okresných organizácií Jednoty dôchodcov a zdravotne postihnutých v okrese Brezno a podpredseda strany Srdce, Vlastenci a dôchodcovia.
Na kandidátke tejto strany sme my, dôchodcovia, spomedzi vás, mnohých poznáte aj osobne. Naša strana má vo voľbách číslo 19. Nezabudnite, hľadajte srdce, lebo tam, kde je srdce, jej pokora, úcta, láska a mier. Ďakujem za vašu pozornosť. S úctou, Jozef Tokár.